Naša generácia je práve teraz v takom veku, kedy si nedá ani za toho Boha poradiť. A ja toho nie som výnimkou. Radia mi rodičia, mám ich v prdeli. Radia mi starší ľudia, mám ich v prdeli. Radia mi moji rovesníci. Kamo, ja budem počúvať mojich rovesníkov. Vieš, kde ich mám? V prdeli. Potom ti radia moji starší kamaráti. Budem sa opakovať, ale viete, kde ich mám? V prdeli. Týmto zdravím Tomáša. Hej no, ale to je kamarátsky love language. Ale jak milé mám ja počúvať cudzích ľudí, kamo takto z fleku počúvam a hneď. Pretože pred pár dňami som vydal jedno video. Dobre, prepáčte, tak nie pred pár dňami, ale pred týždňom a pol. Tá veľa toho bolo. No ale k veci. Som vydal jedno video z tohto krásneho nového bytu. A ja som tam mal samé komentáre také, ty si sa sťahoval. Nie kamo, ja točím na intráku alebo v apartmáne. Ale apartmán je v Humennom. Strašný nezvyk, všetko biele. A ty si čo? Rasista? Chýba mi zelená izba. No napríklad mne vôbec. Nepáči sa mi tvoj biely byt. Akože mne sa páči, ale dobre, chápem, zase tu máme rasistov. Toč inde. Všetko je svetlé. Dámy a páni, máme tu prvého človeka, ktorý povedal svetlé a nie biele. No, ale čo som tým chcel povedať? Že ja vás mám z celej duše rád a chcem, aby ste sa na tento príjemný, pôvabný a veľmi atraktívny ksich veľmi radi pozerali. Takže som si moju izbu naaranžoval tak, tam je kamera, tak, že tu máme sivú stenu, sivý gauč, na ktorom je karovaná deka. Tomuto vzoru sa dúfam hovorí karovaný. Samozrejme, že aj naša hustuje. Obraz, teda vlastne toto je mapa. Hádaj, aká to je mapa. Kámo, toto tu je Štokholm. A keby sa pýtaš, prečo Štokholm, ma akože pozeráš, jak dlho. Štokholm je vo Švédsku. A čo je ešte vo Švédsku? Ten najkrajšie baby, setí tvoj buzz down, AP, workflow, ale lazy. Presne tak, blondíny! No tak presne kvôli tomu tu máme Štokholm. Hej, ináč ja som tento obraz kupoval obchodu a v tom obchode proste mali, že dopravu nad 60 eur zdarma. Toto tu stálo 15 eur a tento rám stal, že 30, čo je 45 eur. A doprava stála, že 6 eur. Tak ja som si povedal, žiadne také bratu, ja som z východu, ja ušetrím. No tak som si kúpil ešte ďalšie dva obrazy. Idem vám ich ukázať, len oni sú že v kuchyni a tu sa mi to nechce teraz všetko, však mám mobil. Ideme do kuchyne. Tu máme druhý plagát, čierny. Ja nie som rasista, to je proste čierna farba. Potom ešte v kuchynke máme ďalší plagátik a to je Snoopy, pretože ja mám strašne rád Snoopyho. A napríklad aj dneska som mal tiež Snoopyho tričko. Týmto sa ospravedlňujem mamke, že tričko bolo na linke, ale mami, ja som to tu nechal na schvál, aby som im ukázal, že mám aj plagát, aj tričko. Není kvôli tomu, že ja som si to neodložil, mami. Je presne kvôli tomu, že rozmýšľam krok dopredu. No ale naspäť do môjho točiaceho kutíku. Ešte tu máme Spidermana, lampičku a samozrejme YouTube button. Aj keď Čavo netočí na YouTube, ale YouTube button musí mať. Ale to ma privádza k tomu, že ideme točiť na YouTube. Všetci povinne na YouTube, napísať tam moje meno a my už tam máme koľko odberateľov? 1400. Si pána Boha. Ináč keby sa pýtaš, Raňo, a čo budeš točiť na YouTube? Brate, hneď ti poviem. Ináč teraz určite čakáš na to, že ti poviem nejakú svetobornú myšlienku, ale nie. Normálne budeme kecať medzi sebou a budeme do roka a do dňa jak gogo. Ja som chcel strašne povedať, že Explo, ale ani Explo, bo on chodil s Momou a Moma mi nebola vôbec sympatická.